Objavte aj vy starovekú silu prírody a začnite používať starovekú silu prírody. Riešením na prepracovaný životný štýl, nedostatok spánku, v znečistenom prostredí a v dobe plnej stresu je produkt trojuholník zdravia z Aljašky. Samotný názov Kyany v sebe skrýva pojem silná medicína a kompletnú dávku vitamínov pre ľudské telo. Základným produktom na naštartovanie metabolizmu je produkt Sunrise, východ slnka, ktorý obsahuje divokú aljašskú čučoriedku a 10 super ovocí, ktoré poskytnú telu dostatočnú energiu. Produkt Sunrise obsahuje najvyššiu antioxidačnú hodnotu 36 000 ORAC jednotiek, pozitívne pôsobí proti stresu, zabezpečuje zdravé srdce, podporuje imunitný systém, znižuje zápalové procesy, reguluje krvný tlak, odstraňuje príznaky alergie a zlepšuje funkciu mozgu. Druhým dôležitým produktom je produkt Nitro FX, tzv. Zabijak bolesti. Nitro FX je vyrobené z výťažkov rastliny nony, ktorý vytvára v tele oxid dusnatý. Vďaka výskumu tejto látky traja vedci v roku 1998 získali Nobelovú cenu za výskum v oblasti oxidu dusnatého a jeho účinkov v tele. Preto je tento produkt pre ľudské telo životne dôležitý, lebo rozťahuje krvné cievy, zlepšuje prekrvenie, zmierňuje bolesti spôsobené zápalom a zrýchľuje hojenie rán, chráni a udržiava bunky práve prostredníctvom produkcie oxidu dusnatého v tele. Rozšírená verzia Nitro FX je Nitro Extreme, produkt, ktorý je ešte obohatený o dôležité látky, ako sú koenzym Q10, magnézium, zinok, chróm, myacín, a je ideálny ako produkt pre ľudí s vysokou záťažou a športovcov. Nitro Extreme v porovnaní s Nitro FX má rýchlejší a silnejší účinok, dlhšie vydrží produkovať v tele oxid dusnatý. Pri športe je s ním možné dosiahnuť zvýšenie fyzického výkonu, zníženie možnosti poranenia a natiahnutia a zamedzuje svalovke. Boli vykonané dopingové testy a sú plne povolené športovcom. Na regeneráciu a relaxáciu koncom dňa bol vyvinutý produkt Sunset, západ slnka. Produkt Sunset zabezpečuje organizmu dennú dávku prírodného a kompletného vitamínu E, tzv. Fokotrienol, ktorý je obohatený omega-3 masnými kyselinami z divokého aljašského lososa. Omega-3 masné kyseliny sú nevyhnutné pre ľudské telo, lebo ich nedokáže produkovať samé. Vďaka používaniu produktu Sunset dochádza k zlepšeniu nálady, odbúraniu stresu, vďaka nemu sa znižuje cholesterol, napomáha k dosiahnutiu optimálnej hladiny cukru v krvi a podporuje zdravie srdca. Vďaka produktu Kyany vieme dosiahnuť posilnenie imunitného systému, dokážeme znížiť stres, vysoký krvný tlak a zápaly v organizme, zrýchľuje fungovanie mozgu, napomáha činnosti učiť sa a dodáva telu potrebnú okamžitú energiu. Ak ste sa rozhodli vyskúšať tento produkt, potrebné informácie a možnosť registrácie nájdete na stránke